Ahojte, vítam vás pri novom videu a konečne po veľmi, veľmi dlhej dobe tu máme Bye Bye produkty. Pozrela som sa do histórie videí na YouTube a zistila som, že posledné Bye Bye produkty som robila niekedy na jeseň minulého roka a mám tu tri veľké krabice kozmetiky. Takže keď som to tak roztriedila do kategórií, zistila som, že je toho naozaj strašne, strašne veľa, takže niečo sa mi to video malo vyše hodinu alebo hodinu a pol, takže to rozdelím do dvoch videí. A dnes si ukážeme iba čisto skincare a o pár dní tu nahrajem video s vlasovkou, telovkou, dekoratívkou, parfémami a proste všetkým ďalším, čo ostane. Takže takto a nebudem viac kecať, poďme rovno na to a začnem tak, ako sa robí vlastne skincare, čiže čistením pleti, odličovaním a tak ďalej a tak ďalej. Čistiace a odličovacie balzamy mám tu dvoje. Prvý je značka Yadah Green Tea Pure Cleansing Balm Makeup Remover. Yadah značka je dosť nedocenená, nehovorí sa o nej, ale je to skvelá značka. A tento odličovací gel obsahoval zelený čaj, bol veľmi jemný, veľmi dobre odličil, naozaj rozpustil všetok make-up, nepálil v očiach, takže naozaj za mňa skvelý odličovací balzám. A rovnako na to taktiež veľmi známa značka Vanilla CO Clean It Zero. Toto je táto žltá verzia. Tie verzie, oni majú rôzne farebné verzie a každá je pre rôzny typ pleti. Toto si už nepamätám na čo. Ja mala som vlastne tie mini vzorky a momentálne používam tú zelenú veľké balenie, to je aj s peelingom, ale ešte to nemám úplne spotrebované, ale tieto Clean It Zero sú veľmi dobré, takže pokiaľ chcete nejaký jeden odličovací balzám, tak Vanilla CO, ale taktiež tento od Yadah je skvelý. Spotreba aj týchto odličovacích balzámov sa mi trošku znížila, pretože od korony sa aj menej líčim. Tak iba oči, ale make-up používam už dosť málo, takže takto, ale mám tu strašne veľa čistiacich gelov, pretože toto je must ráno aj večer. Začnem, aj neviem ktorým, asi možno začnem s drogerkou a mám tu od Balei váš gel. Je to v podstate čistiaci gel s vitamínom C, ktorý má aj jemné peelingové zrniečka, takže pokiaľ sa vyhýbate peelingovým produktom, tak toto nebude nič pre vás, ale pokiaľ vám to nevadí a chcete mať aj v čistiacom gele vitamín C, ktorý je rozjasňujúci, je to skvelý antioxidant, tak toto je naozaj, že cenovo dostupná verzia, ktorú viete nájsť v každej DM-ke. Bola som s tým spokojná. Taktiež čistiaci gel, ktorý obsahuje aj trošičku peelingových zrniečok, je tento od NUX, to už nie je drogerka. Tu som mala v adventnom kalendári, volá sa to Aquabella Micro Exfoliating Purifying Gel Daily Use. Je to pre zmiešanú pleť. Veľmi dobre tie peelingové zrniečka tam boli naozaj, že iba veľmi jemne, málo ich tam bolo, čiže neviem, čo to má naozaj nejaký exfoliačný efekt. Každopádne tieto NUX produkty sú dosť parfumované, takže pokiaľ to máte radi, tak NUX je skvelá značka. Nemala som s tým žiaden kožný problém, ale pokiaľ sa tomu vyhýbate, tak to nebude nič pre vás. A ďalší peelingový produkt, čistiaci, ale tento má chemický peeling a obsahuje aha kyselinu, konkrétne kyselinu glykolovú. BH kyseliny neobsahuje. A je to Peter Thomas Roth Anti-Aging Cleansing Gel. Trošku mi tu ešte ostalo. Oni majú 4 rôzne druhy a tie rozlišujú sa farbami. Veľmi dobré, ale nie na každodenné používanie, pretože tá kyselina glykolová je taká z tých kyselín najdrsnejšia, alebo môže najskôr podráždiť pleť. Čiže pri každodennom používaní som si všimla, že už po týždni som mala viac červenú pleť. Takže toto je skôr na takéto občasné používanie, pokiaľ máte trošku citlivú pleť. Pokiaľ si nemáte problém, tak to môžete používať aj denne, je to už na vás. Každopádne vyskúšajte, ale je to dosť drahá značka a tak, koľko to stojí, myslím, že to nestojí za tie prachy. A posledný exfoliačný čistiaci produkt je Rituals, The Ritual of Namaste Purify. A je to Skin Brightening Face Exfoliator, obsahuje moringu a Holy Lotus.
Tie peelingové zrniečka tam boli naozaj že hojne, boli jemné. Taktiež je to produkt, ktorý obsahuje dosť veľa parfumácie, rituál, sú všetky voňavé produkty. Mne to vyhovovalo, ale nemusí to každému. A teraz ideme na klasické produkty, ktoré nemajú exfoliačné nič. Nie, ešte tu mám jeden exfoliačný a to je od Some By Me, Bye Bye Blackhead a tento má AHA, BHA aj PHA kyseliny. Ale toto je tak naformulované, že je to neskutočne jemné a naozaj to môžete používať každý deň. A toto nie je iba čistiaci gel, ale môžete to použiť dokonca aj ako masku. Čiže keď si to napumpičkujete do ruky a zmiešate s vodou, tak to môžete použiť ako čistiaci gel, alebo keď to použijete bez vody, natriete na tvár, on to začne po čase bublinkovať, tak to máte ako hĺbkovo čistiacu masku. Čiže toto je v podstate dva v jednom a je to topka. Myslím, že zo všetkých týchto čistiacich gelov odporúčam tento, pokiaľ máte zmiešanú pleť, masnú pleť, problémy s pormi, akné, tak toto je topka z topiek. A tieto ostatné sú už neexfoliačné. Budem pokračovať asi korejskou kozmetikou. Huang Jiso, asi tam správne. Pure Daily Foaming Cleanser Anti Skin Trouble, obsahuje to kamilku. Veľmi jemné, ono je to už takéto, že vyjde odtiaľ pena, nie gel. Nevydržalo to veľmi dlho, ale bolo to jemné, veľmi dobre to vyčistilo pleť, nemala som ju podráždenú. Purito From Green Deep Foaming Cleanser. Purito asi všetci poznáte, toto bolo takéto veľké balenie a spotrebovala som to iba teraz nedávno. Používal to dokonca aj priateľ. A vlastne klasický čistiaci gel pH 5,5. Dobre zhydratoval taktiež pokožku, čiže pleť nebola vysušená, pretože niektoré gely môžu vysušiť pokožku, to bolo skvelé. A ďalší korejský produkt je Heimish All Clean Green Foam, taktiež pH 5,5. Taktiež veľmi dobrý takýto priemerný čistiaci gel. Čistiaci gel sa veľmi nedá čo povedať. Je to takéto iba klasické, nie exfoliačné, takže taktiež veľmi dobrý čistiaci gel. Clarins Hydrating Gentle Foaming Cleanser, taktiež celkom dobrý čistiaci gel. Tento je vhodný pre normálnu až suchú pleť. Ja som to mala v jednom beauty boxe, ale vôbec to nevadilo ani na moju masnú pleť. Dopoužívala som to pre suchú a citlivú pleť, ale mne to vyhovovalo aj na moju masnú pleť. Je Nuxe Face Cleansing and Makeup Removing Gel, čiže toto je dobre aj na odličovanie make-upu a je to ich poznačka Rev de Miel a táto je medová, čiže ono to obsahuje aj nejaký extrakt z medu. A posledný čistiaci produkt sú tieto odličovacie tampóniky od značky Kino Nix. Sú tu dva balení, ale toto je produkt, ktorý neodporúčam. Je to tiež korejská značka a asi to možno bude prvá alebo druhá prvý alebo druhý korejský produkt, ktorý neodporúčam. Vlastne ja takéto produkty beriem ako SOS riešenie na odličovanie, pokiaľ ste niekde, kde nie je tečúca voda, napríklad na nejakom festivale niekde, ja neviem, v lese, stanujete, kempujete a potrebujete sa naličiť a teraz sa chcete odličiť večer a nemáte blízko nejaký potok, tak si vezmete nejaké takéto odličovacie obrúsky alebo takéto odličovacie tampóniky. Ale toto zanechalo na pleti takú hnusnú vrstvu, akože áno, odličilo to väčšinu toho make-upu, ale na pleti zostala taká hnusná vrstva, ktorá bola ťažká, bolo to cítiť, bolo to lepkavé, čiže aj tak ma to normálne donútilo, že musím si umyť tú tvár s vodou a s nejakým čistiacím gelom. Takže nesplňa to svoju hlavnú funkciu, že SOS produkt. A keď už idem ku tomu umývadlu a umývam si tvár, tak si už umiem tvár normálne, double cleansingom a nie s takouto blbosťou, takže toto nie. Mám tu 4 a prvá je exfoliačná maska od značky Nuxe, je to Insta Mask, Exfoliating Mask. Tie exfoliačné zrniečka tam boli dosť tak nahusto, boli dosť drsné, neodporúčam to veľmi, môže to dosť podráždiť pleť, za mňa nie. Čo ale odporúčam je The Body Shop Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. A toto je dupe k maske Glam Glow, tej čiernej. Úplne, že jedna k jednej za mňa. A tu Glam Glow ja si už nikdy nekúpim, pretože je o toľko drahšie a toto je oveľa lacnejšie. A naozaj to vyčistí tú pleť, vytiahne odtiaľ všetko. To je taká maska, ktorá zaschne a neviete potom sa ani usmiať. Hodnejšia skôr pre veľmi, veľmi masnú pleť, alebo pokiaľ máte veľmi upchané pory, tak to budete milovať. A to isté platí aj o týchto maskách. Je to už korejská kozmetika. Prvá je Ondo Pink Clay and Rose Mask Cleansing Mask.
ale táto má aj strašne veľa zložiek, čo týka skincare. Napríklad obsahuje 32% ružovej vody, ružový kalamín, pH a BH kyseliny v koncentrácii 1,1%, kyselinu hyaluronovú a fermentované bylinky a grapefruitový extrakt. Takže tip-top je takáto ružová maska a naozaj taktiež pekne zaschne to na pleti a vyťahuje všetko z pleti, čo chcete, aby tam vyťahlo masnotu a všetko možné. A potom je tu Some by Me Super Matcha Pore Clean Clay Mask. Táto taktiež zaschne, ale nie tak až úplne, že sa neviete nejak ani usmiať. Táto je trošičku ešte pružnejšia na tej pleti, čiže táto bude možno vhodná aj pokiaľ nemáte že extrémne masnú pleť, ale možno aj pre normálnu pleť. Suchá pleť by asi takéto masky, ktoré obsahujú ten kalamín, nemala používať. Táto obsahuje extrakt z mače a taktiež som bola veľmi, veľmi spokojná. A teraz by som pokračovala produktmi, ktoré som nevedela zradiť do nejakej kategórie, sú takéto iné exfoliačné produkty. A prvý z nich je MediHeal a je to Peel Soft Bubble Racer Pads. A počkajte, ja to mám aj, takto to vyzerá. A vo vnútri v podstate boli takéto akoby tampóniky. Z jednej strany bol daný produkt a z druhej strany bola takáto sieťka, ktorou ste si vedeli zatlačiť na pleti a exfoliovať. Tieto produkty boli ale suché a bolo treba pred použitím namočiť do vody. Tým sa aktivovali tie enzymy exfoliačné alebo tie kyseliny a my si potom krúžili po tvári, čiže dalo sa to použiť napríklad pre čistenie pleti alebo počistenie pleti. Potom tu mám takéto exfoliačné tyčinky od Dr. Oracle A-Therapy Peeling Stick a je to v podstate iba takáto, pomôžem, že bolo 10 a sú takéto tyčinky, ktoré ste si otvorili, bola taká akoby tyčinka do ucha, taká veľká, obrovská, napustená tekutinou, vlastne týmito kyselinami. Myslím, že to obsahuje nejaké AHA kyseliny. A vy ste si s tým vlastne prechádzali po pleti a aplikovali niečo ako tóniku, lebo sa to už nezmývalo potom. A potom ste pokračovali ďalej v skincare. Čiže sú to vlastne takéto tyčinky naplnené exfoliačným tónikom. A vlastne tá tyčinka iba na jedno použitie. Teraz môžeme prejsť na tónika. A mám tu tónika, ktoré som... Začnem asi tými, ktoré som nespotrebovala. A je táto trojica od Revolution, ja som to kupovala v takomto akoby sete. Oni tieto veci majú aj vo veľkých baleniach. Chcela som ich vyskúšať, prvé je glycolic acid, tá bola trošičku dosť drsná na môj vkus. Toto niacinamidové som aj celkom spotrebovala, asi tak do polky. Použila som to primárne aj na tvár, ale aj na telo, keď som mala akné. A potom je toto T3, to mi taktiež veľmi nevyhovovalo. Neviem, tieto Revolution serumy veľmi nesadli. Takže som ich mala v zásuvkách dlho, ale už sú po spotrebe dávno, takže ich vyhadzujem. A taktiež nedopotrebované od La Roche-Posay Tolerian Ultra 8. Toto je skvelé, pokiaľ máte veľa alergií na pleti, ale proste potrebujete niečo, čo je ultrasenzitívne a hypoalergénne, tak toto je skvelé. Tak som dnes chcela dopotrebovať, pretože už je to po spotrebe 2 roky a sedelo mi to niekde v zásuvke, pretože strašne veľa proste vecí mám a posielam mi to a niekedy niektoré nestihnem spotrebovať. Ktoré som ale stihla spotrebovať je samozrejme, že korejská kozmetika, toto mne a moje pleti neskutočne vyhovuje a trošičku mi tu iba ostalo od Dear Claire's Supple Preparation Unscented Toner. Toto je taktiež veľmi, veľmi dobré toniko, pokiaľ máte veľmi citlivú pleť, chcete niečo, čo je neparfumované, hypoalergénne. Ozaj, že veľmi dobré, jemné a neskutočne, že hydratačné tonikum. Toto bude vám vyhovať, pokiaľ máte veľmi suchú pleť. Ono je aj také trošičku akoby gelovitejšie, hustejšie trošičku, nie také úplne vodnaté. Pokiaľ ale máte masnejšiu pleť a chcete nejaké tonikum, ktoré bude úplne, že jak vodička, tak napríklad môžete vyskúšať Isentree Hyaluronic Acid Toner Plus. To som má takúto vzorečku, taktiež skvelé, veľmi jemné a obsahuje až 5 rôznych typov kyseliny hyaluronovej. Kyselinu hyaluronovú obsahuje aj Skin 1004, Madagascar Centella Hyalusica Brightening Toner, taktiež veľmi ľahučké, vodičkové, hydratačné, skvelé, skvelé ozaj.
A pokiaľ chcete nejaké exfoliačné tonikum, tak skúšala som toto od Yumiso. Yes, I'm Toner, obsahuje 5% AHA kyseliny. Neodporúčala by som to používať každý deň, keď máte naozaj, že vidíte, že máte veľa tej odmretej kože, šúpe sa vám, tak vtedy, ale akože taktiež to bolo dobré, ale trošičku to zanechávalo na pleť taký akoby lepkavejší pocit, nebolo to úplne také, že super tip top, ktorý by som chcela používať každý deň. A potom tu mám aj takéto tonikom naplnené tampóniky, samozrejme, že už je to prázdne. A je to značka P-Calm Barrier Cycle Toner Pad. Bolo to naplnené 160 ml tekutiny a bolo tu 60 tampónikov, takže na 60 použití. K tomu dostanete samozrejme aj takúto pinzetu, aby ste si vedeli nabrať tie tampóniky, niečo aj dovnútra. Bolo to naplnené dostatočne tekutinou, takže tie posledné neboli vyschnuté. Super, taktiež veľmi dobre hydratačné. A čo sa mi páči, že nezanechávalo to na plete nejaký film, ale taky sa to veľmi rýchlo strebalo ako klasické takéto tonika vo fľaši. Takže toto je za mňa super, ale nie je to veľmi ekologické, pretože tie tamponiky potom musíte vyhadzovať. A teraz môžeme prejsť na séra a mám ich na neskutočne veľa. A mnohé z nich ani nie sú spotrebované, pretože jedno obdobie som mala takú mániu a kupovala som všetko, vyšlo toto sérum, musela som ho mať. A mala som tu potom obrovské množstvo sér a samozrejme, že keď máte 40 sér otvorených, tak ich neviete spotrebovať. To proste nie je reálne ani možné. Takže mnoho mi expirovalo, skôr ako som chcela spotrebovať, niektoré mi nevyhovovali, tak som nespotrebovala, ale to si poviem všetko pri jednotlivých sérach. Začnem drogerkou, čiže veci, ktoré viete kúpiť v drogerii. Mnoho z nich už možno sa nevyrába, pretože hovorím, stále mi tu niektoré dlhšie. Takže začnem asi s tými z DM-ky, napríklad sérami Catrice by som mohla začať. Mám napríklad sérum Energy Boost sérum 7% ženčenový komplex. To bolo skvelé, to mám úplne spotrebované. To bolo tak osviežujúce. Rozžiarilo to pleť, používala som to pri ranej skincare, to bolo top sérum. Neviem, či sa ešte predáva, ak áno, tak odporúčam. Taktiež odporúčam Youth Boost sérum a obsahuje 3% vegánsky kolagén, čiže kolagénové sérum. Ono bolo také trošku hustejšie, ale to tie kolagénové zvyknú byť, taktiež veľmi dobre hydratovalo pleť, skvelé aj pre suchú pleť. A taktiež spotrebované či nespotrebované. Mám tu asi štvrťku. Je to Glow Booster Serum a obsahuje 10% vitaminový komplex. To bolo taktiež veľmi také vodičkové, rýchlo sa to vstrebávalo a veľmi pekne rozžiarilo pleť. Čiže taktiež skvelé pri ranej rutine. A potom tam ešte ďalšie Catrice séra. Ďalšie skvelé sérum je Vitalizing Serum. Taktiež obsahuje ženčinový komplex a extrakt z kofeínu. Taktiež veľmi ľahučké sérum, rýchlo sa vstrebávalo a taktiež rozžiarujúce a tým, že obsahuje kofeínový extrakt, tak zmierňuje opuchy. Sérum, ktoré som nedokázala spotrebovať, vidíte, že mám úplne skoro plné. Glow Beautifying Face Oil. To som musela mať asi v nejakom kalendári, alebo mi to museli poslať, lebo neviem, či by som si sama dobrovoľne kúpila olejové sérum. Obsahuje 4 rôzne druhy olejov. Mandľový, jojobový, arganový a ružový olej a na spodku sú ešte nejaké trblietky, čiže vy to máte vlastne ten potriasť, dať si to na pleť a je to pre mňa ako majiteľku masnej pleti neskutočne masné a ešte to má aj nejaké trblietky, ktoré neviem, či chcem mať vo svojej skincare, takže toto za mňa je produkt, ktorý akože vôbec ani nechápem. Posledné Catrice sérum je Anti-Redness Serum Primer. Toto je vlastne sérum, ktorý má byť tak akoby pre veľmi citlivú pleť. Ono mi to vôbec nesadlo tú konzistenciu, je to veľmi také hutné, ťažšie, cítila som to na pleti, takže toto mi nesadlo a je to z tej ich kategórie Clean ID. Ďalej tu mám séra značky Essence a skvelé sérum bolo Essence Skin Loving Sensitive, tu mám možno takú štvrťku, obsahovalo to aloe vera a je to nekomedogénne pre citlivú pleť. Super, veľmi dobré aj hydratačné bolo, ale nie zaťažujúce. Taktiež veľmi dobré sérum Vitamin Bomb Face Serum obsahovalo vitamín B5 a niacinamid. Ja som ho chcela spotrebovať do polovičky. Taktiež Fresh Serum veľmi rýchlo sa strebalo, taktiež pekne rozjasnilo tú pleť a taktiež sa staralo aj o pleť s nedokonalosťami. Všetky ale sú, myslím, že parfumované okrem týchto Sensitive.
A posledné sérum od Essence je The Glowing Golds a obsahuje vitamín C, taktiež rozjasňujúce sérum, som mala asi v nejakom adventom kalendári, už nie som úplne istá, rozjasňujúce sérum, taktiež veľmi dobré, ľahučké, rýchlo sa strebávalo. Sérum značky Alverde AHA sérum, úplne vystižný názov, obsahovalo AHA kyseliny, taktiež veľmi dobre také vodičkové, rýchlo sa strebávalo, ale bacha na tie AHA kyseliny môžu byť trošičku drsnejšie, čiže treba to testovať, koľko vaša pleť znesie. Ja som to nepoužívala každý deň, ale tak občasne, keď som potrebovala, čiže podľa potreby. Skvelé sérum s vitamínom C bolo od Gabriela Salvete. Neviem, že či oni pokračovali vo výrobe týchto sér, to som dostala ako na vyskúšanie. Myslím, že s Elninami to poslali. Ale ja som to potom nikdy nevidela, že by to predávali. Takže neviem. A obsahuje vitamín C, vitamín E a kyselnú hyaluronovú. Taktiež to bolo veľmi ľahké, rozžiarujúce, aj zároveň hydratačné. Veľmi dobré sérum. A potom tu máme Trendy Dab, čiže značky Balei. Clean Philosophy Maracuja Glow. Taktiež rozžiarujúce sérum, veľmi také svieže, rýchlo sa strebávajúce. Za mňa ako celkom slušné. A sérum posledné z DM-ky, teda z DM značiek, je Balea Beauty Hyaluron Eye and Lip Serum. Čiže je to síce serum, ale na pery a na oči. Ja som to používala skôr na pery. Na oči mi to nevyhovalo, bolo to také parfumované a trošku mi to draždilo oči. Ďalej budem pokračovať serami, ktoré sa nedajú kúpiť v drogeriách. Jedno moje veľmi obľúbené serum je Estée Lauder Advanced Night Repair Synchronized Multi Recovery Complex. Som mala takúto miniatúru v jednom z Notino boxov. Ináč Notino majú beauty boxy každý mesiac a naozaj sú plné top produktov, aj takýchto miniatúr, ktoré viete vyskúšať, čiže určite sa popozerajte každý mesiac na Notino, na tie boxiky. Ale teraz späť tomuto sérum, poďme mať to najlepšie sérum na trhu, ale extrémne drahé, čiže samozrejme, že si ho nekupujem bežne. Ale keď ho vidím v nejakom boxiku alebo takto, tak hneď si ho zaobstarám. Sérum, ktoré vôbec neodporúčame, Physicians Formula Rose All Day. Oni mali aj takéto priesvitné fľaštičky so sérami 3, modré, fialové, žlté, tie boli úplne že super. A potom som si kúpila toto a zistila som, že ono je to nejaké akoby glow serum, ale nie je to také glow serum, že ono to rozjasní pleť, ale ono to obsahuje normálne že nejaké trblietky a vyzerá to ako nejaký tekutý rozjasňovač. Čiže vy keď sa dáte na pleť, ako by ste si natreli pleť tekutým rozjasňovačom, toto za mňa akože vôbec, že nie. Ja neviem, prečo tam sú trblietky, kto sa dá na pleť a chce byť ako disco guľa, proste nie. Sérum, ktoré úplne že tip-top, je La Roche-Posay Hyalu B5 sérum. Naozaj, že tip-top sérum, odporúčam všetkými 10. Jediná vec na ňom, ktorá vadí, je, že je dosť parfumované. Toto keby zmenili, 10 z 10. A posledné sérum je Filorga C Recovery. Ja som mala tester z Elnina. Ono to vyzerá takto, ale vy keď to kúpite v plnom balení, tak dostanete 3 takéto fľaštičky v balení a potom pipetu. Čiže vlastne 10 ml po 3x, čiže 30 ml. A je to preto takto, aby ten vitamín C vlastne neoxidoval, keď vy už tú fľaštičku otvoríte. Čiže stále máte otvorených len 10 ml. A toto bolo tak skvelé sérum s vitamínom C, neskutočne to dokázalo prejasniť tú pleť, zredukovať škvrny po akné, proste akože veľmi kvalitné sérum s vitamínom C. A teraz prejdem na korejské séra a esencie, tie dám do jednej kategórie. Mám takéto obrovské sérum. Je to Farmstay Collagen and Hyaluronic Acid All-in-One Ampoule. Obrovské balenie, koľko to má 250 ml, čiže 5 násobok klasického séra, aký sa zvyknú predávať. Čiže máte to strašne veľa a stalo to možno do nejakej 20. Takže naozaj, pokiaľ nemáte ten budget na takéto pipetkové korejské séra, tak pozrite sa na Farmstay. Oni majú možno 6 rôznych druhov takto balených, veľké balenia, cenovo dostupné. A toto bolo s obsahom kolagénu, kyselných hyaluronových, čiže veľmi ľahučké. Rýchlo to vstrebávalo, malo takú sice gelovú konzistenciu, ale nebolo to ťažké, nesedelo to na pleti úplne, že tip-top a taktiež cenovo dostupné.
Ktoré produkty ale odporúčam, sú taktiež séra od značky Som by Me. Mám napríklad Super Matcha a Yuya Niacin. Skvelé, toto obsahuje extrakt z mače. Až 930 tisíc ppm. Taktiež skvelé, hydratačné, dobré. A potom je tu Yuya Niacin. To obsahuje extrakt z Yuya. Až 82,3% a potom aj 5% niacinami, čiže je to skvelé, aj pokiaľ budete s nedokonalostiami pleti, máte rozšírené pory a taktiež to veľmi pekne rozžiaruje pleť a zosvetľuje ju. Sérum, ktoré odporúčam, je od značky The Potions. Oni majú podobný štýl ako The Ordinary, čiže jedna ampulka je v podstate jedna účinná látka. Tu je konkrétne azulén, ktorý je skvelý na zosvetľovanie pleti, zjemňovanie takých tých pigmentových škvrn. A oni majú taký systém, že vy máte tie ampulky s rôznymi účinnými látkami, ktoré viete navzájom medzi sebou kombinovať, čiže toto viete skombinovať aj s inou ich ampulkou, alebo dokonca to viete namiešať aj do ich krému a urobiť si krém s danou účinnou látkou. Je to skvelý koncept. A toto je vlastne prvé sérum, mám ešte doma viac, ktoré používam, ale toto prvé som spotrebovala a je to, že super a sú zároveň aj veľmi ľahké. Ako super. A sérum, ktoré je akože moja srdcovka tohto roku, ten poslal z Style One nedávno. Značka ISOI, no to vtedy som ju vôbec nepoznala, a je to Blemish Care Up Serum, obsahuje extrakt z ružovej vody a milión ďalších iných extraktov. Pantenol, tu vidím, Centelu Asiatiku a ešte milión ďalších vecí. Je to tak ľahké, úplne, že asi najľahšie serum, aké som kedy mala, to sa normálne, že vcuslo do tej pleti ako do huby, čiže toto, keď máte masnú pleť, budete milovať. Zároveň na prvom mieste je extrakt z damašskej rúže. Toto vonia s rúžovou vodou a ju obsahuje. Čiže pokiaľ milujete rúžovú vodu, milujete voň rúžovej vody, chcete to v skincare a chcete zároveň korejskú kozmetiku a ultraľahké sérum, toto musíte mať. A ďalšia topka tohto roku je esencia alebo sérum od značky VT. Toto je veľmi, veľmi vyhajpované. Toto som mala konkrétne v adventnom kalendári a keď som to rozbaľovala, ja som teraz nevedela, či to je nejaké sérum alebo krém. Proste nevedela som, o čo ide. A potom som si o tom niečo prečítala, vyskúšala som to a zistila som vlastne, že o čo ide. A je to Little Shot Stovka. Ono to obsahuje 95 tisíc Sika Riddle, čiže takéto mikroihličky, ktoré to obsahuje vo vnútri, ktoré pomáhajú vstrebávaniu jednotlivých účinných látok hlbšie do pleti, lebo sa to zapicháva hlboko do pleti. A vy vlastne, keď si to naaplikujete na tvár krúživými pohybmi, to máte masírovať, aby ste tie ihličky zapichávali do tej pleti, cítite to. Ja by som to neklasifikovala ako bolesť, ale cítite to, že sa to tak zapicháva, také jemné akoby ďobkanie, pichanie. A ozaj pozrite sa na internete, veľa ľudí to recenzuje, že to vie krásne zjednotiť tú pleť, zmenšiť viditeľnosť tých porikov, ako sú jemnejšie. Takže teraz môžeme prejsť na plátené masky, mám ich tu na množstvo. Dúfam, že si ešte pamätám, že ktorá bola aká, ale začnem tou poslednou. A je to VT Riddle Shot 100 Sheet Mask a je to v podstate platená maska VT Riddle Shot a obsahuje dva kroky. Prvý krok je Riddle Shot 100, čiže tá esencia, ktorú som ukazovala pred chvíľou, to je samozrejme, že iba jedna dávka. A druhý krok je samotná maska Riddle Shot Balance Mask, ktorá taktiež obsahuje ten Riddle Shot extrakt, ale v podobe platenej masky. Takže toto som skúšala, taktiež super, som s tým spokojná. A toto si môžete také zakúpiť, keď chcete vyskúšať napríklad toto. Aké to je? Mám tu masku od Catrice, tieto som už ukazovala. Sú to tie princeznovské, to je konkrétne verzia Ariel. Ja som sa ešte pár nechala v zásobe, pretože tie sa už asi nevyrábajú. A je to Hydrogel Face Mask a obsahuje kyselinu hyaluronovú, tie sú hydrogelové a sú to moje najobľúbenejšie hydrogelové masky. A je mi ľúto, že už ich nepredávajú. Avokádo vyzerá takto a je to takáto viac hydratačnejšia maska. Skvelá pre suchšie typy pleti, ale nevadila ani mne na moju masnú pleť. A potom je tu aloe vera. Pozriem tu a v tom bordeli
tu nevidím, ako vyzerá tá samotná maska, som ich povyhadzovala, nechala som si iba toto. A táto je vec takáto fresh a skvelá pre citlivejšiu pleť. Masky od Benton, Goodbye Redness Centella Mask. Maska, ktorá je taktiež skvelá, hydratačná a táto je zameraná, pokiaľ máte začervenenú pleť, akné. Toto je značka Berisom Face Wrapping Mask Collagen Solution, čiže kolagénom naplnená maska. Táto bola taktiež aj takáto zlatá, takáto kvít celofánová. Asi ju mám aj vnútri, ale nevyberám to. Je to už humus. A tá bola celkom fajn, ako drahšia, ale hydratačná, dosť hydratačná. A tá pleť bola taká potom napnutá. A to isté platí aj od tejto Rodial Pink Diamond. Táto bola liftingová maska a použiť naozaj tá pleť bola taká keby vypnutejšia. Čiže toto skôr, pokiaľ už riešite anti-aging. Ďalej z korejskej kozmetiky Sank Pri Aroma Blend Moisture Maska. To bola akože úžasná voňavá, voňala po rúžiach. Taktiež nejak mi nevadila. Niektoré masky si už akože nespomínam, ale viem, že táto voňala fajne. Táto bola taktiež veľmi dobrá SNP Essence Mask. Táto obsahovala ženč, tá bola veľmi osviežujúca, hydratačná. Mala som taký dobrý pocit po jej použití. Opäť Berisom Bubble Mask Portox Mask. Táto nie je na celú tvár, ale iba na spodnú časť tváre a tak vyblinkuje. Kedy si to bolo také veľmi populárne, teraz je také no... Ja neviem, treba si ešte potom dokonca umyť tvár, zmyť to, čiže nie je to taká klasická hydratačná maska, ale skôr takáto hĺbkovo čistiaca maska. Ďalšia hĺbkovo čistiaca maska, detoxikačná maska, značka Leaders Detox and Chill, tá bola takáto čierna a je to purifying maska. Táto tiež bola akože fajn. Značka The Lab Oligo Hyaluronic Acid Relief Sheet Mask. To bola neskutočne hydratačná, obsahuje rôzne typy aj kyseliny hyaluronovej aj v rôznych molekulárnych veľkostiach. Tu mám úplne, že teraz vyhypovanú masku Biodance, ste ma mohli vidieť na Instagrame, ako som vám ukazovala, ako to používať. Tá maska, ktorú máte na plete niekoľko hodín alebo cez noc, kolagénová, nie hydrogelová. A ten kolagén sa postupne strebáva do tej pleti a tá maska sa potom stane z bielej priehľadná a vy si to potom tak zlúpnete z pleti. Naozaj tá pleť je potom taká, že akoby napitá, lesklá, pory sú menej viditeľnejšie, len je neskutočne drahá. Ale toto nie je jediná maska tohto druhu na trhu, nemyslíte si. Sú aj iné masky a jedna z týchto mask je aj Sangbon Editor. Tak sa asi volá tá značka. A je to Deep Collagen Anti-Wrinkle Lifting Mask. Táto sa mi zdá, že je trošičku asi lacnejšia ako Biodance, čiže pokiaľ sa zdá byť táto drahá, tak sa popozrite po iných, pretože sú aj iné. Táto taktiež rovnako účinkuje, čiže necháte si ju taktiež dlhšie na pleti, pokiaľ sa nestane priesvitnou. A taktiež rovnaké účinky, čiže pleť je lesklá, napitá, taká akoby plumpy a pory sú menej viditeľnejšie. Tá pleť je potom taká, že tip-top ako z obrázku. Maska značky Balea Vitamin C Tooth Mask, maska s vitamínom C, veľmi dobrá, pekne rozžiarila pleť. A ďalšia Balea maska je Vital Ceramic Tooth Mask, bola taká dosť hydratačná, takže toto budete milovať, pokiaľ máte pleť s vrázkami a aj suchšiu pleť. Mám tu Garnier Hyaluronic Acid Ampoule Sheet Mask. Tu som mala asi v adventnom kalendári. Asi ešte... Nie, tu som... Neviem, kde to mám. Taktiež si spomínam, že bola ako fajn. Počkajte, nie, táto bola asi taká nejaká divná lepkáva. Viem, že jedna z týchto Garnier mask mi nesadla, neviem, čo nie náhodou táto. A potom The Body Shop Aloe Calming Sheet Mask. Taktiež s obsahom aloe, čiže perfektná, pokiaľ máte začervenanie pleť, nejaké podráždenie, tak ukľudní, upokojuje tú pleť. A potom tu mám takýto pack od Dewy Tree, Pick and Quick, obsahuje 30 masiek, čiže toto je nielen ekologické, ale aj ekonomické. A taktiež veľmi dobré hydratačné masky, samozrejme tým, že ich tam viac, tak nie sú až tak napité tou tekutinou ako takto samostatne balené, ale ušetrite. A teraz môžem prejsť na iné masky, to sú napríklad masky na pery. Korejská značka G9 Skin Self Aesthetic Rose Hydrogel Lip Patch. Veľmi dobrá hydratačná hydrogelová nápas na pery. Dajte, necháte pôsobiť a pery sú potom také šťavnaté, napité. Ja odporúčam ešte potom si dať nejaký
taký hutný balzam, aby to udržalo tú hydratáciu v perách. A potom to je tip-top. Ďalej, to je Max & More, nájdete to v Action, Hydrogel Lip Mask. Som mala v adventnom kalendári a pamätám si, že to bolo veľmi dobre hydratačné, ma to až veľmi prekvapilo, takže toto je taktiež super. A posledná maska na pery je Balea Hydrogel Lip and Mask. To je asi posledná, ktorú som povedala, to bola taká trblietavá, akože pekná dizajnovo a taktiež aj celkom slušná hydratačná, ale tie dve predchádzajúce boli lepšie. Mám hydrogelové náplasti pod oči. Mám tu tieto princeznovské od Essence, toto je Rapunzel, toto je Mulan a potom Jasmina. Všetky skvelé hydratačné, naozaj tieto od Essence. Essence, áno, sú skvelé. Keď ich niekde uvidíte, určite si kupujte a vo vnútri máte 3 páry. Za mňa tip top. Potom tu mám takéto polmesiačky pod oči od značky Shiseido. Veľmi dobre, veľmi hydratačné. Vyhľadia to očné okolie. Zhydratujú ho neskutočne. To naozaj je viditeľné, ale cenovo je to akože iný level. Takže keď je ten budget, tak ich vyskúšajte. A posledné polmesiačiky od Balei Hydrogel Augen Pad. To bude takéto rainbow. Taktiež slušné hydrogelové náplasti. A potom tu mám takéto zvláštnosti a je to od značky Beudany. Spotrebovala som až dve balenia a sú to vlastne takoby kolagén infusing kolagén concentrate patch. Sú to také náplasti. Oni prichádzajú v takýchto baleniach. Vlastne na tom je tá taká tenká vrstvička kolagénu. Vy si najprv navlčíte pleť, toto priložíte na tú navlčenú pleť, ten kolagén sa vlastne akoby prilepí na tú pleť, lebo vy to neviete odlúpnuť, to je tak tenulinké a potom to iba vklepkáte do pleti a je to vlastne takáto akoby intenzívna kolagénová kúra. A v balení máte vlastne dva páry polmesiačikov pod oči, 4 kusy na čelo a 4 páry takýchto veľkých akoby náplasti na líca. Je to ale drahá záležitosť, takéto balenie stojí okolo 60 eur, ale naozaj, pokiaľ už ešte anti-aging, tak proste je to dobré. A potom tam takéto vychytávky od Cosarex, náplasti na akné, Master Patch, tieto obsahuje 36 týchto náplastí, tu som si jednu aj nalepila, je to humus, pardon. Veľmi dobré, naozaj vysajú z tej výražky všetko možné a potom, keď to odlepíte ráno, tak to miesto je menej začervenané a vôbec už nie je tam taký akoby hrbol, ale je to úplne zarovnané, takže skvelé. A ďalšia vec je Acropass. Sú to retinolové náplasti pod očné okolie alebo na túto oblasť, ktoré sú s mikroihličkami, čiže vy si to nalepíte, zatlačíte, tie mikroihličky sa zapichnú do pleti a tam sa potom rozpustia, či dostanete tie účinné látky hlbšie do pleti. Dá sa to nazvať trošku bolesťou, necháte to potom pôsobiť 2 hodiny a potom to strhnete dole. Zaujímavá vec. A potom tu mám náplasti na čistenie pôrov do hĺbky. Mám takéto klasické, ktoré si nalepíte a strhnete si a vytrhnete vlastne všetky tie upchané pory. Ja ich mám veľmi rada, viem, že veľa ľudí teraz sa to propaguje, že toto je zlé a poškodzujem to pokožku, blablabla. Ja to mám rada, používam to. Tieto sú označky Jadách. S čiernym uhlím a klasické, taktiež vytrhnú všetko, alebo z Balei taktiež vytrhnú všetko. Pokiaľ ale nechcete takéto strhávacie, vytrhávacie, tak potom odporúčam niečo také, to je to od Wish Formula. Taktiež to obsahuje takéto náplasti, ale tie sa nelepia. Oni obsahujú iba tekutinu, ktorú si dáte na nos, toto si môžete dať tu na bradu alebo na čelo. A ono, tá tekutina sa dostáva hlbšie do poru a rozpúšťa tie upchané pory. Potom tu máte takú špachličku, ktorú si viete potom povytláčať z poru mechanicky, ešte keď si dáte dole toto. A tretí krok je sérum, ktoré uzatvorí tie poriky, aby neboli také rozšírené a aby sa nedostávali ďalšie nečistoty. A teraz môžeme prejsť na klasické krémy na pleť. Prvý nemám úplne spotrebovaný, mám už 100 rokov, už je po spotrebe a je to L'Oreal Hydra Genius Aloe Vera. Oni z tohto mali rôzne verzie. Táto je verzia pre normálnu až zmiešanú pleť. Mám to asi to polky spotrebované. Ono to bolo naozaj, že ultra ľahké, skvelé, konzistenčne mi to neskutočne vyhovovalo. Ale bolo to dosť parfumované, takže nepoužívala som to
bežne, každý deň, skôr tak občasne. A je mi aj celkom ľúto, že som to nestihla spotrebovať. Tak, ale krém, ktorý mi neskutočne vyhovoval a bude vyhovovať ľuďom, ktorí nechcú nič parfumované, je Pyeongkang Yul Moisture Cream. To má až 100 ml, že dvojnásobok klasického krému, čiže vystačiam to veľmi dlho. A je to klasický krém, ktorý je zároveň neveľmi ťažký, ale zase nie je to žiadny taký gelovitý produkt ako tento. Čiže klasický krém, neparfumovaný, dobrý hydratačný, proste klasický dobrý hydratačný krém. Pokiaľ chcete niečo ľahké na štýl tohto, tak ako je, toto má takúto akoby zvláštnu, ako by to mala byť nejaká pena, niečo takéto, a je to Ako je Hydrating Aqua Gel Cream, čo je taktiež gelový krém, ktorý bol veľmi ľahký, rýchlo sa strebáva, skvelý, pokiaľ máte zmiešanú masnú pleť, chcete niečo tejto konzistencie. Mi aj vyhovoval krém od Bellflower Glutathione Power Brightening Cream, bol taktiež, toto bol klasický krémový krém, ale veľmi ľahký, veľmi rýchlo sa vstrebával, vôbec mi tú pleť nezaťažoval, čiže rada som ho používala, je naozaj veľmi málo krému, preto aj tu mám strašne málo krému, pretože väčšinu používam nejaký čas a potom nevyhovuje, takže tie krémy potom posúvam ďalej. A je naozaj veľmi málo krému, ktoré spotrebujem až do konca, toto je jeden z nich. Skvelý, skvelý, skvelý. Potom tam takéto miniatúry od Havlíkova apotéka, Kráľovská snídanie pro pleť a Krásna Slovenka. Tieto boli super, ale dosť hutné. Také hutnejšie, mne to nevyhovalo úplne, ale spotrebovala som ich, pretože boli fajn, používala som skôr na večer, tam mi to nevadí, niečo hutnejšie. Ale nerobia také krémy, ktoré by vyhovovali, neskôr budú vyhovovať ľuďom, ktorí majú buď normálnu, alebo suchú pleť. Sú takéto hutnejšie dosť. A posledný krém je krém na oči Lancôme Multifit Lifting Firming Anti-Wrinkle Eye Cream. Veľmi dobrý krém. Tie Lancôme produkty na oči sú dobré. Naozaj, že veľmi dobré. Drahšie, ale dobré a oplatí sa do nich investovať. A predposledná kategória, ktorú si dnes preberieme, sú SPF-ka. Začnem tip-top SPF-kom Biore UV Watery Essence. Toto je najlepšie korejské SPF-ko, ultraľahké, má najvyššiu ochranu. Proste myslím, že ho poznáte, keď nie, tak určite si ho zaobstarajte. Celkom nedocenená značka Yada, to som už spomínala, keď sme začínali toto video. Oh My Sun Protection Milk, taktiež má najvyššiu formu ochrany. To bolo takéto mliečko. A veľmi dobre sa vstrebávalo, taktiež veľmi dobrý krém. Purito, aha, toto som mala iba kvôli videám, toto vyhadzujem, lebo to je to staré, ktoré nemá také SPF-ko, ktoré by malo mať. On sa už ani nevyrába. Ďalej tu máme tyčinkové SPF-ko Skinic Enjoy All Round Airy Sun Stick. A je to na face a body a je to vlastne takéto v tyčinke. Tu už je taký humus, ktorý si naaplikujete. Trošičku to necháva na pleti takú voskovitú vrstvu, ale necítite ju, nejak vám to nejak nevadí. Mám tu aj jedno cushion SPF-ko od Mary and May, taktiež veľmi, veľmi dobré cushion. Obsahuje dokonca aj niacinamid a pantenol. Obrovské zrkadlo, obrovská labutienka a tu máte vlastne ten samotný produkt. Pokiaľ máte radi cushion veci, tie sú dobré napríklad na reaplikáciu SPF-ka počas dňa, keď máte make-up. Tieto naozaj odporúčam. Taktiež tip-top SPF-ko a toto, tu sa dá asi kúpiť aj náplň, lebo za to viete vlastne vybrať von a dokúpiť si náplň, ale nevidela som, že by nejaký e-shop predával náplň. Jedine na VT-čka som videla predávať náplň, ale na tieto ostatné kušony nie. Tak neviem, v čom je problém, keď sa to dá vybrať. Posledná kategória dnes sú produkty na pery. Korejská značka Tokobo Vitamin Nourishing Lip Balm. Toto bolo skvelé. Naozaj, že veľmi hydratačné. To bol asi prvý korejský balzam, nie prvý, prvý mám tu. Druhý korejský balzam, ktorý mi tak vyhoval, že si ho asi potrebujem kúpiť znovu. Ale prvý korejský balzam, ktorý som si kúpila znovu, bol tento Real Barrier Extreme Lip Repair. To je už druhé balenie, ktoré mám. Úplne, že najlepšie na zimu, keď máte suché, popukané pery. Toto si dokonca aj môj priateľ obľúbil a to on neznáša balzamy na pery. Potom takéto klasiky Vitalos balzam, ktorý kúpite v lekárni, takéž veľmi dobre hydratačné. A čo mi doniesla kamoška, on robí tú doteru Lip Balm Herbal. Toto je taktiež
tip-top balzám, naozaj že skvelý hydratačný balzám a zároveň on je takéto akoby osviežujúce, neviem, čo to má sebe metu alebo čo. Wow. A mám tu poslednú vec, je to od Revolution Rehab Overnight Lip Serum. Toto sa mi pokazilo a použila som to možno 5 krát. Ale naposledy, keď som to išla použiť, už to smrdelo neskutočne. Ja som to musela zmyť spier a neviem, prečo sa to pokazilo, lebo nemám to až tak dlho, že by sa to malo pokaziť. Takže asi keď som to dostala, už to bolo dosť staré. Dobre, takže týmto ukončím túto prvú časť a my sa vidíme o pár dní pri časti 2, kde si preberieme vlasy, telo a ostatné veci. Takže vidíme sa čoskoro. Čaute!